Ahojte všetci, dnes sa nachádzame na strelnici Rebel Zone v Hodkovciach a v dnešnom videu si ukážeme niečo, čo myslím si, že netreba nikomu, kto sa aspoň trošku venuje zbraniam a športovej streľbe, predstavovať. Gunpower modelový rad Stribog. Je to asi podľa mňa najpredávanejšia zbraň, ktorú Gunpower vyrába. Dnes tu máme Stribog SP10A3, TR22 a SP9A3 SG v Lugri, osadený tlmičom, 22 takisto s tlmičom. Túto zbraň, ako som spomínal, pozná asi každý. Gunpower ich produkuje v rôznych konfiguráciách, rôznych kalibroch, rôzne typy pažby, či už sklopná, teleskopická, AR-ková. To portfólio je tak široké, že každý strelec si tam nájde ten svoj setup, ktorý mu vyhovuje. Modelový rad Stribog firma Gunpower vyrába v rôznych kalibroch, v rôznych dĺžkach hlavní, od 5,5 palcový, ako máme tu na, až po 16 palcový, ktorý je veľmi, veľmi obľúbený medzi súťažnými strelcami, ktorí strieľajú divíziu PCC. O kvalite Stribogu si myslím, že netreba veľa rozprávať. Stačí si pozrieť výsledky majstrovstiev sveta v IPSC, ktoré sa konali zhruba pred mesiacom, a pozrieť si, ako sa umiestnili strelci práve s touto zbraňou. Každý Stribog je vybavený Picatinny lištou z vrchu na montáž kolimátora optiky, zo spodu podľa dĺžky predpažbia krátka Picatinny lišta, či už na nejakú rúčku, svetlo alebo niečo podobné. Hovorím, konfigurácií, ktoré sa dajú navoliť pri tomto type zbrane, je obrovské množstvo. Každý jeden strelec si tam nájde presne to svoje, čo mu vyhovuje a čo hľadá. Predstavme si prvý model, ktorý tu máme. Je to Stribog SP9A3 SG. 5,5 palcová hlaveň, fakt, že malý kraťas, vybavený teleskopickou pážbou, kaliber 9 mm. SG znamená, to G znamená, že funguje na glockových zásobníkoch. Malá, šikovná, po sklopení pážby, odstranení tlmiča, doslova človek to schová pod kabát. Druhý model Stribog TR22, kaliber 22, malorážka. Keby sa slovo zábava dalo merať na váhe a vážiť, tak toto je 2,3 kg čistej zábavy. Stribog 22, úžasný na streľbu, nekope to. Takto si ja predstavujem zábavnú zbraň, z ktorej je doslova radosť strieľať. Tlmič od firmy Gunpower, subsonické strelivo k tomu, sluchadlá sú zbytočnosť a je to fakt zábava. Na tento tu nás sa veľmi teším, keď z neho budem opäť strieľať. Tretí krásavec, ktorý je tu dnes s nami, Stribog SP10A3. 8-palcová hlaveň, kaliber 10 auto. Tank v prevedení PCC. Prečo 10 auto? Na čo? K čomu to je? Nájde si to podľa mňa využitie, tak ako to povedal jeden môj veľmi dobrý kamarát. Misia určuje výstroj a určite sa nájdú situácie alebo nejaké špeciálne jednotky, bezpečnostné zložky alebo niekto, kto ocení malý krátky samopal v takto výkonnom kalibri. Zásobníky doňho nie sú štandardné, aké poznáme z či už 9 mm alebo malorážkového Stribogu, ale majú vzor UMP a po osadení, povedzte sami, tá zbraň je krásna. Ten zásobník na ňu dizajnovo pasuje neskutočne. Vyzerá to veľmi, veľmi dobre. Priznám sa, ešte som z toho nikdy nestrieľal z 10-autového Stribogu a veľmi sa na to teším, aký bude spätný raz a ako sa tá zbraň bude chovať v rukách a pri streľbe. No, čakal som silnejšie rany do ramena, ale toto bolo fajn. Je to citeľný rozdiel oproti 9 Luger.
ale zase nie je to nič hrozné, dá sa s tým plnohodnotne strieľať podľa mňa aj celý deň. Veľmi dobre. Za mňa veľmi, veľmi dobre. Streľbu máme za sebou, stribok, 9 Luger s tlmičom, krátka hlaveň, úžasné, je to malá, kompaktná, šikovná zbraň, subslenické strelivo, tlmič a sluchadlá sú zrazu zbytočnosť. Tak ako som vravel, tá 22, to je merná jednotka zábavy. Toto bola zábava a túto streľbu som si užil. 10 auto, tank. Je to tank. Vážne je to tank v PCC prevedení. Ja osobne nemám čo vytknúť. Každá z nich je super, mne sa z nej strieľalo dobre, ovládacie prvky sú takisto perfektné, sú obojstranné všetky. Ja som si túto streľbu z nich veľmi, veľmi užil. Za požičanie zbraní pre toto video chcem poďakovať firme DM Arms Prešov a dovidenia pri ďalšom videu.